Petržalky, steeplechase na 3800 metrov. Ja pripomeniem, že záver týchto dospívok sa bude takisto ako dostice sprútené prekážky odohrávať v priestore vnútornej svalovej dráhy. Schyluje sa ku štartu, cený firmy Formel znáži. Tieto chvíli boli dosť obštartované, 3800 metrov pred aktérmi pôjde do vedenia, zatiaľ sú tam Voves, Liard, poradie sa však teraz formuje, takisto Georgios v predných koňoch, zatiaľ zaostáva trochu Cigaret, ale pole je zatiaľ pohromade. S prvým skokom bude veľký živý plot. Uvidíme, ako sa to vyvinie po behnutí do oblúka, situácia bude trochu prehľadnejšia, každopádne Voves a Liard v predných koňoch, za nimi potom známy ten pár Cigaret. Na chvoste v tejto chvíli Velvet, Latifa, v strede pola naopak Seva. Stáva teda Liard a Cigaret. Vedľa Cigareta potom Niers, Liard, Cigaret, Niers na prvých troch priečkách. Nasleduje Georgios, Voves teraz schovaný v strede pola. Koňom o chvíľu vybehnú na diagonálu, čaká ich malá vodná priekopa, vo vedení stále veterán Liard. V tejto chvíli teda Liard, Cigaret, za nimi sa osadili Voves, Niers, Latifa si vylepšila pozíciu, teraz už je tretia. Za ňa teda Voves, Niers, v tesnom kontakte Georgios, Velvet a na chvoste so zmazateľnou stratou Seva. Takže favoriti zatiaľ nechávajú v odzovkách vyboriť sa ďalšie kone. Poslušia ako Cigaret už vo vedení, teda sledujeme to, čo sme sledovali v jeho podaní ešte aj v lani, keď bol šmerencom Jaroslava Hanáčka. Teraz už opatruje Ladislav Kubišta, ale na Cigaretovej taktike sa nič nezmenilo. Sleduje Jaroslav Brečka, Cigaret teda zatiaľ prvý, Latifa sa usadila na druhom mieste, Liard sa uspokojil prebežne s tretím, za ním potom Niers, Georgios, Voves, Seva, Velvet. Stále všetci aktéri s plnou šancou na víťazstvo, čaká ich náročný stávajský skok. Cigaret najbližšie tribúna, ďalej potom Liard, Latifa, Georgios, Seva, Voves, Velvet a Niers. V takom poradí kone nabiehali na stávajský skok. Všetci aktéri úspešne pokračujú, pred sebou majú ďalší z náročných skokov, a to Rilkovský. Stále vedie Cigaret, druhá je Latifa, tretí v tejto chvíli Liard, pred Vovesom, z útornej strany sa dobre drží Niers, na chvoste pola momentálne Georgios, Seva a Velvet. Toto poradie platí po Liverpoolskom skoku, kone teraz v obratenom garde opäť do oblúka. Budú mať pred sebou opäť diagonálu. Cigaret si udržiava nepatrný náskok, diktuje tempo podľa svojich potrieb a chutí, Voves na druhej priečke, takže favorit kontroluje situáciu pod vedením dnes už úspešného, a to na rovinách Pavla Prúdka. Na začiatku diagonály aktérov čaká anglický skok, medzičasom zaostávajú Georgios, jeho strata sa zväčšuje, zdá sa, že veterán predsa len v tomto rýchlom stýpli zatiaľ nestíha. Cigaret stále na prvej pozícii s Jaroslavom Brečkom, na druhej potom Voves s Pavlom Prúdkom, nasleduje na tretej priečke Liard so Zdenkom Matisíkom, v kontakte takisto Niers, Latifa, nasleduje Velvet a Seva. Aj po anglickom skoku si Cigaret dodržal trošku dĺžkový náskok, Voves však akceptuje, nechce nechať nič náhodu. Zatiaľ teda taktický výkon podaný Pavla Prúdka, Cigaret, Voves, Latifa, ďalej Liard, Niers, Seva, Velvet, včera večer stratou Georgios, ktorý sa záviť mimo dostí. Aj za pyramidou stála Cigaret, ktorý si udržiava náskok. Uvidíme, či mu síly stačia až do koncovky. Cigaret, predložecanie Voves, nasleduje v takzvanom husom pochode na tretej priečke Latifa, ku ktorej sletuje Velvet, naopak Seva zatiaľ nestíha a to je dosť prekvapivý vývoj, takže centrálou vysokej po záhradkách už iba Voves udržiava v hre, ale Cigaret zverejne Vladislav Kubištu si vypracovať 10-12 dĺžkový náskok a zdá sa, že konečne by to Kubištovcom mohlo ísť. Stále čakajú na svoje prvé víťazstvo tandem Kubišta Brečka, ale ešte nepredbiehajme. Posledný stýplový skok, živý plot z prvná miesta, ale je to Cigaret. Zatiaľ neslavne, zatiaľ si udržiava svoj 10-15 dĺžkový náskok a Velvet sa dostáva na druhú priečku cez Vovesa. Favorit teda nestíha. O cigaretovom prvenstve, čo sa týka vývoja, že nepochyba, ale ešte mám pred sebou dve prútenky a tie môžu byť veľmi zradné. Stále teda Cigaret s Jaroslavom Brečkom, na druhej pozícii už v tejto chvíli Velvet, na tretej zdá sa dezignovaný favorit Voves, na štvrtej potom Latifa, všetci ostatní ďaleko, konkrétne
Liar na 5. cieľová rovinka, výbojová prútená prekážka pred Cigaretom, už by mu iba ona mala stať v ceste za víťazstvom. Cigaret je úspešne za ňou a stále si udržiava obrovský náskok pred Velvetom, Vovesom, Latipou, posledných necelých 200 metrov a Cigaret v tejto chvíli už je to definitívne víťazom hlavných dostieľov ceny firmy Forna Snaží. Môžeme zablahoželať tandemu Kubišta Vrečka, určite bude v Jablonici veľká radosť. Cigaret posledných 50 metrov do cieľa a už je to definitívne na druhej prečka, to je takisto zaslúžilý výkon. Velvet z Borského Mikuláša na 3. skončí unavený Voves, na 4. potom Latipa, tabulu zavrel veterán Liar, nasledovala Seba, v tejto chvíli sa ešte meter blíži Niers a Georgios Maximálnou pravdepodobnosťou niekde za požanie